Ahojte, pozrite si skrátené video z nášho minuloročného tripu. Stretnutie s priateľmi v Maďarsku. Po nezáživných diaľniciach sme pokračovali ďalej na vedľajších cestách v Chorvátsku. V Chorvátsku sme prešli hranice do Bosny a Hercegoviny a pokračovali sme ďalej do Čiernej Hory. Tu už cesty boli zaujímavejšie, sem tam nejaké tunely a povrch vozovky celkom v pohode. Potom sme prešli hranice z Bosny a Hercegoviny do Čiernej Hory. Áno, dobre vidíte, cez taký drevený most sme prechádzali na hraničnom priechode. Prechádzajú tu aj s autobusmi. Pod mostom tečie rieka Tara. Potom sme pokračovali v kaňóne Piva pri rieke Piva. Je to nádherný kaňón s krásnymi scenériami. Nepočítali sme, ale po ceste sme prešli niekoľko desiatok tunelov. Večer sme dorazili do Sarajeva, kde sme prenocovali. Zo Sarajeva do Budvy bola tiež nádherná cesta, ale ako som už spomínal, toto je len skrátené video. V Budve sme mali základný tábor, odkiaľ sme vychádzali na jednotlivé tripy. Večerali sme pri slovenskej pláži v Pivnici. Takýto nádherný výhľad sme mali na Budvu z nášho ubytovania. Budva je krásne mesto. Niektorý deň sme si dopriali aj relax na pláži Ploče. Je to nádherná pláž. Vyrazili sme do Kotorského zálivu a potom na horu Nieguši. Kotor sa nám tu nezmestil, zaslúži si samostatné video. Na horu Neguši jazdí lanovka nedaleko od Tivatu. A teraz pozerajte tú krásnu scenériu z hory Nieguši. Zvieratka stretnete skoro na každej ceste. A teraz malý skok a už jazdíme pri Skadárskom jazere. Je to jazero, ktoré sa rozprestiera v Čiernej Hore aj v Albánsku.
V dnešnom tripe zaslúžený odpočinok na pláži Plavý horizont. Je to tiež nádherná skalnatá pláž. Večer sme navštívili Staré mesto, ale toto si tiež zaslúži samostatné video. V Budve nezabudnite navštíviť Bikers Club, ktorý sa nachádza na pešej zóne a kde sa dostanete aj na motorkách. Cesta do Kotora cez Tivat je tiež nádherná. No a v Kotorskom zálive nájdete aj také nádherné plavidlá z celého sveta. Každý večer sme si pochutnávali na černohorskom prošute. No a aj sme si zaplavali. Na cestu domov sme si vybrali inú cestu, ako sme išli sem. V Kotorskom zálive si viete skrátiť cestu cez trajekt. Ešte posledný pohľad na Kotorský záliv a ideme do hôr. Táto cesta je tiež nádherná a tiež udržiavaná. Hore na planine už sú len väčšinou rovinky až k hraniciam s Bosnou a Hercegovinou. No a dorazili sme k hraničnému prechodu. Ako sme prešli hranice, tak sme nevedeli, že či sme v Srbsku alebo v Bosne a v Hercegovine. Je zaujímavé,
že v niektorých oblastiach veje srbská vlajka a vítajú vás ako v Srbsku. Cesty už boli trošku v horšom stave, ale nie katastrofálne. Prechádzali sme okolo krásneho jazera Bilečko. Škoda, že scenériu niekde kazili smetiská a skládky. Zvieratka aj tu stretnete na každom kroku. Po pravej strane vidíte tiež krásne jazero Kylinie. No a prichádzame do Národného parku Sutjeska. Tu môžete navštíviť pamätník bitvy o Sutjesku. No a tu prichádzame na čerpacú stanicu a reštauráciu pri Foči. Tu stále si dáme nejaký burek, alebo miešané mäso, alebo nejakú domácu špecialitu. Tu pri pravej strane vidíte ten most. Cez tento most sme išli cestou tam do Budvy. No a večer prichádzame do Zenice, kde sme prespali. Po ceste na apartmán sme sa zľakli, že v nejakej osade budeme ubytovaní, ale nakoniec nás ubytovával jeden sympatický muslim a ubytovanie bolo tiež super. Posledná rozlúčka na čerpacej stanici v Maďarsku. Tešíme sa na ďalší mototrip. Ahojte.